Bratislava v deň vítania mlade z celej republiky. Vlak za vlakom dochádza na hlavnú stanicu a z nich sa roja početné delegácie zo všetkých krajov vlasti. Mesto sa preplnilo deťmi. Tešia sa z krás Bratislavy. Niektorí v zápätí skúšajú, iní zasa vystupujú, prosto začala sa radostná a pestrá haravara detských slávností. Domáci pripravili hosťom pozdravný večer v amfiteátri na hrade. Tí, čo ešte nevideli Dunaj, obdivujú mohutnosť jeho toku a všetci sa tu dobre cítia v dňoch stretnutia mládeže na Dunaji.